Ahojte kamaráti, pozdravujem vás z republiky di San Marino. Tu je Šejk Michal a aj týmito videami pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Tí, ktorí poznáte 5 minútovky na osobnostný rozvoj už dlhšie, viete, že 5 minútovky sú zamerané na témy, ktoré rieši každý človek prakticky každý deň. Na veci, ktoré vedú k úspechu alebo neúspechu, k tomu, či ste šťastní alebo nie ste šťastní. K tomu, čo skutočne určite potrebujete. Ale nechcel som sa spokojiť len s tým robiť videá na osobnostný rozvoj, chcel som pre vás urobiť niečo aj na duchovný rozvoj. A tak som založil nový kanál, ktorý sa volá Úzka cesta. Pre tých, ktorí poznáte 5 minútovky, aký bude rozdiel. Úzka cesta nebudú videá, budú to podcasty. Nebudú to 5 minútovky, budú to možno 15 minútovky až hodina, podľa toho, aká obsiahla téma. A nebude to na veci, ktoré riešite možno úplne každý deň. Dokonca bude to o veciach, ktoré ani len veriaci človek možno nutne nepotrebuje vedieť, ale môjim cieľom bude, aby ste vedeli viac. Aby ste vedeli hlbšie, aby ste poznali, čo hovorí Biblia. Zamerané to bude jednoznačne kresťansky. Som v podstate, ktorý neviete, v úvodzovkách biblický extrémistický fundamentalista. Verím jej od prvého do posledného písmena. No a tomuto sa budem venovať. Budem sa tomu venovať po línii viery, budem sa tomu venovať po línii historických, archeologických, geologických dôkazov, logických a vedy. Takže je to pre vás, ktorí chcete vedieť o kresťanskej viere viac, či už ste veriaci alebo nie ste veriaci a dozvedieť sa do hĺbky. Na tomto videu uvádzam pre vás linky na prvé video, na prvý podcast o úzkej ceste, kde sa dozviete viacej. Čo to je? Môžete sa prihlásiť na odber buď to priamo na YouTube, alebo druhý link je link na to, kde môžete zadať svoj e-mail a ja vás budem informovať o týchto podcastoch pomocou e-mailu. Teším sa na každého z vás, ktorých zaujíma aj toto a majte sa krásne.